Pán Polony, vy ste nedávno oznámili vašu kandidatúru na predsedu samosprávneho kraja v Banskej Bystrici. Čo vás viedlo k tomuto kroku? Vymeniť amatérov, ktorí mali rok naviac, teda 5 rokov na to, aby dokázali aspoň čas splniť z toho, čo slúbili ľuďom vo voľbách. Myslíte na tých, ktorí sú momentálne, myslíte pána Luntera? Myslím pána Luntera, a keďže v našom prípade to bolo trošku aj klamstvo, lebo vyhral pán Lunter Ján a 5 rokov riadil a riadi kraj jeho syn Ondrej. Ako to ľudia vnímajú v regióne, že takéto, nechcem to nazvať, rodinkárstvo funguje na úrade? Možno, že každý vie pochopiť pomoc blízkemu, ale nie pomoc za naše peniaze, a v našom systéme nie sme z otca na syna dedenie Léna. V našom systéme si to treba zaslúžiť vo voľbách, takže Ondrej bude to musieť zvládnuť v týchto voľbách. Vy ste sa stali populárnym ani nie v deň, keď ste oznámili tú kandidatúru, ale pár dní na to, keď predseda opozičnej strany Hlas, pán Pellegrini, povedal, že mohli by ste aj 20-krát prísť za ním a aj tak vás nepodporí. Oni prekvapivo ohlásili kandidatúru, respektíve podporu pána Luntera. Ako ste prijali tento fakt, ako ste vnímali tie jeho slova na tej tlačovej konferencii? Popularitu si predstavujem ináč, ale ďakujem, aj toto patrí k životu. Strana Hlas dala v čase, keď bol jediný kandidát, a to je Lunter Ondrej, jemu svoj hlas. Takže iný výber nebol v tom čase. A vy ste sa odtedy rozprávali s pánom Pellegrinim? Máme to brať, že ste nejaký pohnevaný? Lebo samozrejme hovorí sa teda, že ste boli, nielen jeho sponzor využíva vaše autá, vášho šoféra. To je ďalšia kauza? Poznáme sa od detstva. Ja ho trošku viac, lebo je mladší. A myslím si, že treba pliesť to z detstva, to z mladosti, to z života reálneho s tým, čo je v politike. Takže určite nie sme pohádaní, naopak si myslím, že svoju cestu v živote on má, jasnú. A platiť mu neplatím, platí si to on, my mu len prenajímame vozidlo a rovnako tak vodiča. A nechcem túto debatu viesť okolo pána Pellegriniho, ale asi by bolo dobre vysvetliť tieto veci, tak sa ešte spýtam, on to s vami nejakým spôsobom odkomunikoval, že budú podporovať iného kandidáta? Ako predseda strany nemusí to so mňou komunikovať, takže... Ako kamarát. Ako kamarát, tak to sú tie kamarátske debaty a tie sú o všetkom. Všetkom, čo človek počas roka zažije, stretne, a v tom dni rovnako, takže toto nemusel. Ale bude určite čas, kedy bude aj na túto tému debata. Minimálne v našom regióne. Kritizovali ste aktuálne vedenie kraja. Ktoré sú také tri základné programové body, ktoré by ste chceli v kraji presadiť? V prvom rade zmeniť amatérizmus na prácu. Nehovoriť o tom, čo chcem dosiahnuť, ale dosiahnuť to. V prostrediach, ktorého som ja, to je doprava. Všetko, čo je 20 minút dozadu, už je staré. Takže ja si nerobím selfie. Ani to neviem, ak mám pravdu povedať. Ja len viem, že v určitý moment je verejne známy výsledok. Čiže určite pracovať v kraji na témach, ktoré sú v tom čase. A keď som si tak bežne pamätal plán a volebný program pána Jana Luntera, z ktorého, ak si ja dobre pamätám, tak nebolo splnené skoro nič. To sa dá splniť za jeden rok. Viete byť aj konkrétnejší, že čo by ste robili ináč? V prvom rade rozdiel v platoch, ktorý je v našom prípade enormný. Rozdiel v plate Banskobystričana, Stredoslováka je v rozdieli s platom Bratislavčana alebo Bratislavského kraja. Celkovo občanov, myslíte? Občanov 524 eur. To je na tých 220 km obrovská daň za to, že žijeme v kraji, ktorý treba viesť aj úspešne. Na ten úspech sa dá dosiahnuť vo veľmi krátkom čase, pretože ideme do doby, kedy nebude to o pokus omyl, projekt pokus omyl, ale o tom, aby sme vedeli za základné vitálne funkcie. Zažijeme to za chvíľu všetci. Je to nestrašenie, to asi reálny stav, do ktorého sa dostane krajina, kraj, naše rodiny, každá aj moja. Na moje prekvapenie je 6 kandidátov na predsedu samosprávneho kraja v Banskej Bystrici. Je to teda dosť veľký boj o tento región. V čom je tento región podľa vás lukratívny a aký má potenciál? Na moje prekvapenie je ešte aj dosť málo. Ja si myslím, že nič horšie ako, že nie je výber. Nie je. Vo žiadnej životnej situácii, nie len to v reštaurácii, ale aj
na partnera do budúceho života. Takže vždy je dobre, keď si človek môže vybrať. A myslím si, že keď je dneska 6 kandidátov, už začína si byť čoho vybrať. A ak ich bude viacej, tak rovnako, tak bude výber lepší. Za mňa náš kraj je nielen v srdci Slovenska, ale sú tam pracovití, dobrí ľudia, ktorí, ak majú chodiť za prácu inde a môžu to zažiť aj u nás, tak je to len o tom posunutí ďalej, o ľuďoch. Poznáte niektorých z tých kandidátov osobne, napríklad pána Suju alebo pána Huliaka, pán Modranský bol, tuším, pracoval v Sádke? 20 rokov som vo funkcii predsedu predstavenstva alebo člena predstavenstva Slovenskej autobusovej dopravy Zvolen, ktorá je známa tým, že so samosprávami musí spolupracovať. Spolupracuje rovnako si u nás, môžu objednať subjekty dopravu. Ja v podstate z nich poznám každého. Či už priamo, alebo sprostredkovane, každého z nich poznám. Keď spomínate tú spoluprácu so samosprávnym krajom, za čias pána Kotlebu sa hovorilo o tých sporných dodatkoch, vďaka ktorým teda ste mali predĺženú zmluvu. Ako vnímate so vstupom času túto záležitosť? Myslím si, že zákon o samosprávach je jasný, tam je presne napísané, čo samospráva môže. Tam si nemôže nikto nič vymýšľať. Keď príde niekto a cez médiá vám odkáže, bez toho, aby sa predtým rokovalo, že po dvoch právnych analýzach, z ktorých ináč nikto do dnešného dňa ani jednu z nich nikdy nevidel, sú absolútne presvedčení o tom, že dodatok s vami je absolútne neplatný, tak rozmýšľate, či to je žart, alebo je to realita. Po chvíli zistíte, že páni na župe s ich právnym tímom, odborným tímom si to nastavili na biznis, lebo náš dodatok bol platný. Samozrejme, skúsili to cez súd. Súd 3 roky trval, stal veľa peňazí samosprávny kraj a ešte bude stať viacej peňazí, pretože treba zaplatiť aj právnikov druhej strany. To znamená právnikov z osad Zvolen, právnikov z osad Lučenec. Prehrali ten spor minimálne aj z toho pohľadu, že ho celý zobrali späť. Čiže podľa vášho názoru nebol porušený zákon v tomto vašom konkrétnom prípade? To potvrdil súd. A oni zobrali žalobu na 100% zo súdu späť. A pán Polný, Banskobystrický kraj sa potýka s premnoženými medveďmi. Ministerstvo životného prostredia bohužiaľ moc v tomto nekoná. Máte nejakú stratégiu, ako sa vyrovnať s týmto? Ja vám viem, že ľudia sa boja ísť do prírody, deti pustiť na dvor, pretože tie medvede idú nižšie a nižšie z tých hôr. Raz zažiť je niekedy na 1000-krát lepšie ako 100-krát o tom alebo 1000-krát počuť. Názory spoločnosti sú asi také, ten, kto to nezažil, má pocit, že mali by byť chránené ako v zoo. Kto raz zažil ten stret a má trošku pocit empatie, tak ja by som taký stret nechcel zažiť. A takedy mám pocit, že pán minister Budaj by si to mal zažiť, ten stret s medveďom, lebo ináč by rozmýšľal. Aj všetci v jeho týme raz zažiť je vždy lepšie ako 100-krát o tom hovoriť a počuť. A nejaké tie konkrétne opatrenia? Bojím sa toho, že v našom regióne, konkrétne okolo Detvy, ľudia začínajú hovoriť o výraze, ak to nevedia páni v Bratislave na ministerstve vyriešiť, zoberieme to my do svojich rúk. Nič horšie nie je, ako keď ľudia v kraji, v regióne, na Slovensku budú brať veci do svojich rúk. Takže aj medveďa netreba brať do rúk, treba to legislatívne vyriešiť. Ako máte v pláne sklbiť vašu prácu s pozíciou, pokiaľ by ste boli úspešní? Vy ste na čele predstavenstva firmy? V zmysle zákona a samozrejme z logických dôvodov by som funkcie, ktoré zastávam, sú to tri funkcie predsedu predstavenstva, opustil a nemám s tým žiadny problém, lebo myslím si, že potom, ako sme vyriešili pre kraj dopravu, my ako dopravca sme vyriešili dopravu v rámci kraja, bude treba riešiť všetky ostatné časti kraji, všetky ostatné časti, pre ktoré kraj je zo zákona založený. A ako ste sa dostali k podpore politickej strany Smer, sociálna demokracia? Mňa samého prekvapilo, keď mi bolo oznámené, že na oznámenie mojej kandidatúry ako nezávislého poslanca chce prísť predseda strany Smer SD, Hlas. V regióne za tie roky som známy, a keďže som sa už na tento amatérsky prístup nevedel pozerať, som ohlásil to, že budem sa o tento post uchádzať. Potešilo ma, že krajské štruktúry Smeru povedali, že nebudú stavať iného kandidáta. Ako sa na vašu kandidatúru pozerajú vaši blízki a vaša rodina? Vedia, že, a pri mne sú ale na to zvyknutí, že to nebude ľahké,
ale čo som zase ja milo prekvapený, po troch vzdychoch každý člen rodiny už ďalej o tom nerozpráva nik, takže ako sú pri mne zvyknutí, ideme veci riešiť v tej chvíli ako treba a na maximálne 100%, ako sa len bude dať. Myslíte si, že tá kampaň aj s ostatnými kandidátmi bude férová? Nebude, lebo žijeme dobu mediálnu a keď som videl, ako takto prezentuje to, že to nespraví, vyhovára sa na neúspech a kto za to môže, ako neberte nám princesnu, to nie, ja to Dominik. Takže vidím to tak, že bude to špinavé, ale ja sa toho nebojím, veď koniec koncov za mňa hovoria skutky a za môjho hlavného protikandidáta, ktorý prvý oznámil svoju kandidatúru, je to len selfie a profil na internete. Vy ste druhý najväčší prepravca na Slovensku, máte okolo 650 vozov autobusov. Zrejme prichádzate alebo prichádzali ste do kontaktu s rôznymi predstaviteľmi aj politických strán alebo verejného života. Čo je podľa vás najväčší problém na Slovensku? Čo kvári najviac ľudí? V našom kraji to bola škoda, že dva volebné obdobia išli do pozícií ľudia, ktorí niečo povedali, a či už to nevedeli z nejakých logických dôvodov, alebo nechceli, nedotiahli. Takže v našom regióne vnímam to aj ja, zažil som všetkých predsedov samosprávnych krajov, primátorov, starostov miest a obcí za tých 20 rokov. Viem rozoznať niekoho na veľmi prvý pohľad, že či to v ňom je alebo nie. Ja nie som učiteľ a nie som hodnotiteľ, ale aj tento prípad bol jasný od začiatku. Bude to fiasko. Nielen politická scéna, ale aj spoločnosť na Slovensku je dosť polarizovaná. Čo by ste chceli priniesť do politiky, keď komunálnej vy? Paradoxne kľud a vyriešenie veci. Ako sa vraví, že za tých 20 minút sa nakopí 20 problémov po minúte, ale ten prvý treba do 20 minút vyriešiť. Takže za mňa vyriešiť veci, nechváliť sa tým a možno to aj takto ocení. Rozhodnú občania v konečnom dôsledku. Určite, je to len o ľuďoch, o občanoch, aby pochopili, že to je ich téma, ich život a ich potreba. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem pekne aj ja.